Tak rozhodol som sa vytvoriť niekoľko relácií, teda neviem, zatiaľ jednu, ale možno niečo ďalšie ešte pribudne. A chcel by som tam dať pracovný názov Quanto Questa. A je to teda iba experiment, uvidíme, ako to pôjde. Quanto Questa vlastne znamená, koľko to stojí. Takže chcel by som chodiť takto po nejakých, ja neviem, obchodoch, trhoch a pýtať sa na to, koľko to stojí, aby som možno ukázal ľuďom, ako sa dá žiť v rôznych krajinách a mestách, kde prechádzam. Quanto cuesta eso, por favor? 5 bolivianos. Uno de eso, por favor, y donus. ¿Donus es 5? 5 bolivianos. Gracias. Gracias. Takže nejaký croissantík s pudingom a taký dosť veľký donut. To vychádza teda 9,9 bolivianos. Môžete si prepočítať, ale podľa mojich výpočtov je to okolo euro 10, alebo tak nejak by to mohlo byť. Sí, hola. Hola. Quanto cuesta, por favor, media litro de coca? 5. 5 bolivianos. Una botella, por favor. Ah, pero no fría. Sí. ¿Y cuánto cuestan LMs? LM solo tengo en azul. ¿Azul sí cuánto? 11. Ah, no quiero. No, gracias. Solamente... 11, no va a salir más barato. Sí. 11 bolivianos. Sí, no va a salir. Claro. Gracias. Ja? Troška som pozabudol vysvetliť. Takže kola stála nejakých 5 pesos. Teda bolivianov. To môže byť tak, čo ja viem, nejakých 60 centov. Asi to bude nejak jak u nás. Čo sa týka koli. Cigarety 11. Čo je asi euro 40 za LM-ky modré. Buenas tardes, sí. ¿Tiene tarjetas de Entel? Sí, de 10 to 10. Solo de 10. ¿Solo de 10? Sí. Ok, gracias. Hola. Sí. ¿Tiene tarjetas de Entel? Sí, ¿de cuánto? 50. Sí. Está bien. Gracias. Martín. Chao. Práve som si kúpil... Au, čo ma to pripichlo? Kokos. Papier. Práve som si kúpil... Kúpil kartičku na dobíjanie kreditu. 50 bolivianos, čo môže byť tak... 6,70 v eurách. Na to mi stačí na 2 GB na mesiac v Bolívii. No, na 30 dní je to presne. Takže si tak, 6,70 eur na 2 GB na mesiac. Takéto ceny sú v Bolívii. ¿Qué es Broaster, por favor? ¿No? Broaster. ¿No? ¿Qué es? Esa de Broaster. Pipoca de pollo, por favor. Sí. Una pipoca, una pipoca. ¿Para llevar para comer? Para comer aquí. Con aló, con fideo o miso. ¿Papá? ¿Papás? ¿Papá? Sí. Yeah.
¿Fantasma? Ah, no. ¿Solo eso? Sí. O puede ser media papas fritas y media fideos. Ya. Fideos y papas. Solo eso, Fantasma, no toque. Es todo. Tak ja som si práve objednal typu kade pojo. Dúfam, že to budú nejaké nugetky, stojí to 16 pesos, čo sú asi 2 eurá 15 centov. A ukážem vám, čo dostanem na tanier. Takže toto som dostal na stôl. Pere, za 2 eurá idem skápať. Ešte bude, ešte bude otrzené. Navíc je ten svátek dneska, tak to krotá. Takže v uliciach si takúto šťavičku kúpite za 5 bolivianov, čo je približne 60 centov, typujem. Môžete si to prepočítať. Už som to vypil, takže vám to neukážem. Is it possible to have Tak 15 bolo, 2 eurá. Podržíš? To je sektor s jedlom. Tak za 1,30 euro to viete nájsť celkom slušne. Aj mongolo, čorizito, sajze, aj sajze. A je to tady. Podľa mňa väčšina ľudí, ktorí pozerajú toto video, sa teraz práve dogrcalo, ale ja som na to zvedavý. Gracias. Najprv som dostal taký sendvič s dvoma malými klobáskami, chorizo, ale potom som sa nahneval a vypýtal som si jeden veľký klobásek. Venta? Gracias. Gracias también. To je teda všetko. Je to zatiaľ len prototyp. A budem sa snažiť zlepšovať, teda pokiaľ sa mi bude chcieť. Ciao.